Ja sa pýtam, ja sa pýtam, aké by to bolo, keby mohol som hodiť depresie za hlavu. Aké by to bolo znova cítiť lásku a zabudnúť na to, čo tak bolí ma. Toľko rokov v neistote, toľko rokov páli ma spomienka na ten život, čo ma zabíjal. Aké by to bolo zobudiť sa vedľa teba, poboskať ťa, hodiny ťa objímať. Ja som zviera, ty si kráska, ja som nič, ty si všetko. Prečo je rozhodnúť sa také ťažké, keď máme K sebe tak moc blízko. tam, kde starý život vyschol. Prišla zrazu nová nádej. 10. mája 14:42 pocítil tlak na hrudi. Moment, kedy ma ten chladný svet do reality prebudil. Vrátila si ma späť na zem, Nebyť teba, by som zablúdil. tak mi povedz, prečo je také ťažké byť bez teba. Si tak ďaleko a zároveň tak blízko, nedá sa mi spať. Chcem ťa vedľa seba mať, držať ťa v náručí a ďakovať Ti za to, že si, odkedy ťa poznám, necítim sa zbytočný. Tá predstava je hrozná, že nemôžem s tebou byť. Odkedy ťa poznám, žiarím šťastím a pred očí. mi Boh postavil anjela v ľudskej podobe. Si to ty. 10. mája prišla SMS, ktorá zmenila mi život. 10. mája, deň, kedy môj starý svet proste stíchol. Od toho momentu viem, že ťa chcem, a tak píšem tento text pre teba len. Už vtedy som vedel, že si iná ako ostatné, vedel, že ty si to podstatné v mojom živote. Pýtam sa sám seba, ako je to možné, prečo si tak ďaleko, cítim sa fakt hrozne. Odkedy ťa poznám, necítim sa zbytočný. Tá predstava je hrozná, že nemôžem s tebou byť. Odkedy ťa poznám, žiarím šťastím a pred očí. Mi Boh postavil anjela v ľudskej podobe. Si to